Pozdravujeme fanúšikov prievidského basketbalu. Je tu najnovšia epizóda a ďalší rozhovor s majiteľom BC Prievidza Jánom Millerom. Vítajte. Dobrý deň. Pán Miller, dnes je to bez prievidského loga, pretože rezonuje obrovská radosť v Prievidzi. Táto fotografia ilustruje to, čo sa dialo cez víkend. Prievidza po 6 rokoch získala slovenský pohár, pričom v semifinále zdolala ťažkého súpera Nitru a vo finále o 3 body takisto Levice. Dramatické koncovky, ale tie emócie sú veľké. Podarila sa veľká vec pre Prievidzu, tak aké sú tie emócie? Ako ste povedali, sú veľké, sú silné. A ja som chcel do štúdia aj doniesť pohár, ale neviem sa k nemu dostať. Jeden je nezvestný a ja predpokladám, že ho má buď tréner alebo športový riaditeľ, ale viem určite, že s jedným sa doma mazná Marek Jáš a zatiaľ si ho uzurpuje a je to tak v poriadku. To znamená, že teda tie emócie sú jasné aj z tej fotky. Ja len poviem jednu vec, že veľmi nám v rámci pochopenia víťaznej mentality v šatni pomohol Faro Alihodžič, kde vlastne my sme potrebovali pomôcť pod košom. Faro bol oslovený, ktorý už uvažoval nad tým, že skončí kariéru, bol oslovený trénerom, že či by nám teda neprišiel pomôcť na pohár a on povedal, dobre, OK, prídem. A on nám pomáhal vlastne, to sú všetko mladí chlapci, ktorých my máme v šatni. A on nám pomáhal s tou mentalitou tých chlapcov a im vysvetľoval to, čo prvý najrýchlejšie pochopil Sage Stolbert, že chlapci, vy sa v kariérach posuniete dopredu, pôjdete do lepších líg, budete zarábať viac peňazí, ale to, čo vám nikto nikdy nevezme, sú trofeje. A väčšina profesionálnych športovcov, darmo, že sa živí tým športom, nikdy v živote nič nevyhrá. Ja len pre zaujímavosť poviem, že náš tréner Gareth Murray bol ako hráč v 9 rôznych finále. Nevyhral ani jedno finále. Má trofej britský pohár, ktorý vyhral ako tréner a teraz má druhú trofej slovenský pohár. Poťažkali ste si ten pohár? Pomaznali ste sa aj vy s ním chvíľku? Nie úplne pomaznal, samozrejme spravil som si fotku, mám z toho radosť, ale hlavne za chlapcov, pre fanúšikov, pretože tá emócia je rovnako silná, ale na opačnom póle, keď vy vlastne niekoľko rokov po sebe musíte pozerať v úvodzovkách slovenský pohár v televízii, pretože my sme neboli schopní sa tam ani nominovať. Je to ústredná téma, zisk poháru naposledy a vlastne predtým jedinýkrát ho Prievidza získala v roku 2020. Spýtam sa ešte aj na to zákulisie nejakých oslav, že určite ako majiteľ klubu ste mali príhovor hráčom, viem si predstaviť, že aj to boli veľké emócie, tak aký bol ten odkaz pre nich, aj pre ten realizačný tím, pretože určite to bolo niečo pekné, čo v Prievidzi jednoducho bude ešte dlho rezonovať. Keď som vstúpil do klubu, tak sa priznám, že ani sám som nevedel, že vlastne aké vzácne vyhrať slovenský pohár, že vlastne Prievidza počas celej svojej histórie ho vyhrala iba raz. A ani som nevedel, že vlastne Levice doteraz na svojej palubovke, keď organizovali pohár, ho nevyhrali. To znamená, že nie je jednoduché vyhrať slovenský pohár. Zároveň, keď hovoríte o emóciách, tak to diváci musia vidieť, ako si to tí chlapci užívajú. Oni sú dobrí chlapci, majú fantastickú chémiu a nepamätám, kedy taká chémia v Prievidzi bola. Prajú si vzájomne, tešia sa z toho. A ja som ich pozval ešte teda po finále na večeru. A ja len nadviažem, vlastne môj príhovor k ním súvisel s môjim rozhovorom s Mattom Hauferom počas obeda. Kde na obede s Mattom Hauferom, športovým riaditeľom, sme sa rozprávali a stále si vyjasňujeme veci. Kde ja mu hovorím, že my nemáme v tíme dominantného rozohrávača. A typu ako bol kedysi Meleščenko alebo Ristanovič. Alebo ako je v lige, že napríklad Levice majú svojho McGilla, Komárno má svojho McKeitona, Nitra má svojho Jonesa. Že teda znova sme sa vrátili k tej filozofii stavania tímu a či to je dobré. A Matt Haufer je presvedčený o tom, že mať 4, nazvime to, že nie úplne rovnocenných, ale 4 rozohrávačov, ktorých tá úloha každého jedného z nich je malinko iná, ale krásne sa to doplňa, kde on tvrdí, že mať jedného dominantného je veľké riziko. A to sme nechceli. My sme chceli, aby každý jeden bol hrozbou a ja som si spravil paralelu a teda po večeri som sa chlapcom prihovoril, poďakoval, pogratuloval
Dohodli sme sa s trénerom, že po reprezentačnej pauze 4. marca urobíme oslavný obed alebo večeru, ešte to teda dáme dokopy. A samozrejme, že chlapci majú slúbené odmeny, to majú v kontrakte, to majú v zmluve. A zároveň som im vysvetlil, že job is not done. Ešte akože nás čaká robota. To nie je koniec. Hej? Že vlastne najslavnejší nemecký, keďže máme športový riaditeľa Nemca, najslavnejší nemecký futbalista histórie Franz Beckenbauer povedal, po zápase je vždy pred zápasom. To znamená, že nás ešte čaká veľmi náročná, ťažká liga, ťažké play-off a toto je tým, ktorý má šancu. To neznamená, že to je garantované a že to teraz akože jasne nie. My sme chceli byť vyzývateľ. Myslíme si, že sme silný vyzývateľ. No a na záver som im povedal takú paralelu v súvislosti s tým obedom s Mattom Hauferom, kde sme si to vyjasňovali, tú dominanciu a tak ďalej. A im hovorím, chlapci, znova teda poviem nemecký príklad, pretože máme športový riaditeľa Nemca. V roku 2014 boli majstrovstvá sveta vo futbale v Brazílii. A vtedy sa hovorilo, že Argentína má Messiho, Brazília má Neymara, Portugalsko má Ronalda, ale Nemecko má tím. A Nemecko vyhralo majstrovstvá sveta, tomu hovorili Der Mannschaft. A ja som presvedčený o tom, že my máme tím. Ak by Levice vyhrali slovenský pohár, nebolo by žiadnych pochýb o tom, kto má byť MVP. Ani na sekundu. Ak Prievidza vyhrala pohár, vy ste si mohli vyberať zo 4-5 hráčov. To je pravda. Keď sa pozrieme detailne a zazumujeme na ten finálový turnaj, tak Prievidza bola ako nasadený tým číslo 3. A poďme si rozobrať trošku tie jednotlivé zápasy, pretože už ten prvý proti Nitre priniesol skvelý basketbal, mimoriadne tesné, napäté, emotívne, kompliment aj pre fanúšikov, ale všetkých skupín zo všetkých 4 klubov, že sa starali počas toho turnaja o výbornú atmosféru, najmä teda aj tí prievickí, ktorí prišli naozaj v hojnom počte. Víťazstvo o 3 body s Nitrou a asi ste museli mať infarktové stavy v tom závere, podobne ako proti Leviciam. No po zápase ja som hneď utekal za trénerom a hovorím, coach, ja mám 2 infarkty a on sa na mňa usmial a hovorí, ja mám 5. Áno, poďte sa, ja mám veľký rešpekt práci Nitry. Snažia sa to robiť koncepčne, keď diskutujeme s vedením, s majiteľom Nitry, tak rozumiem myšlienkovým pochodom, vidno tam tú koncepciu, tú víziu, prácu za tým. Treba povedať, že Nitra má rovnako šance na poháre, na titul, aj tie ambície. Oni v minulom roku, keď si vezmete, tak vlastne zápas 3 proti Leviciam v semifinále. A podľa mňa, keby ho boli vyhrali, neviem, ako by dopadol minuloročný titul. A mali Levice na lopate. To znamená, treba mať veľký rešpekt Nitre a my sme ho mali. Zároveň treba povedať, že sme robili veľmi veľa chýb. A teraz je otázka, viete, tie chyby z čoho vyplývajú? Divák častokrát si myslí, že ja neviem, jeden zápas vyhráte o 30, ďalší zápas prehráte a vy máte pocit, že to sú iní hráči. To nie sú iní hráči. Častokrát tie chyby vyplývajú z neskúsenosti, pretože máme mladých chlapcov, to sú mladí hráči. Vyplývajú z toho, že chceme hrať rýchlo. Vy keď chcete hrať rýchlo, tak v tej rýchlosti robiť rozhodnutia je iné, ako robiť pochodový basketbal a hrať to na 24 sekúnd a tam, keď nepotrebujete sa rýchlo rozhodovať. A ďalšia vec, chyby vás nutí robiť aj súper. Vy hráte to, čo vám dovolí súper. A Nitra je veľmi nepríjemný súper. To nie je náhoda, že sú druhý v lige. To znamená, že my sme mali veľmi veľa chýb. 3-krát som mal pocit, že teraz už Nitra krváca a už len ako v hre Mortal Kombat už treba len finish him, už to len treba dokončiť a my zase urobíme 2-3 proste chyby. A zároveň, teraz poviem k zápasu v Nitre, čo mi veľmi vadilo a to som povedal, my sme boli zaspatí. Chlapci boli zaspatí na ihrisku, totálne bola zaspatá lavička a ja som to potom aj vyčítal napríklad Jakubovi Mochráňovi, hovorím, chlapci, vy musíte žiť na tej lavičke, vy im dodávajte energiu, to my sme boli, aké by na nás padla deka. A krásne emóciu do toho dával tréner, hecoval tých hráčov, povzbudzoval a ja keď som videl v 4. štvrtine, že sú zaspatí a vrchol bol, keď nám rozhodca poslal na povinné striedanie Sagea Tolberta, ktorý hádzal trestné hody. To bol moment, kedy Sage Tolbert krvácal, rozhodca ho poslal sadnúci, Sage Tolbert prišiel na lavičku a tam nebolo toho, kto by sa o neho postaral. Ja som vybehol, tam začal už vrieskať tréner, že aj použil aj F-word a začal trošku ich ako dávať dokopy, že my ho potrebujeme
zastaviť krvácanie, fixnúť ruku a poslať do ihriska naspäť. A nie, že teraz akože, to vyzeralo ako by aj stav, že prišli do divadla, prišli do kina. Haló, vy ste v práci. Ja som naštvaný vybehol za športovým riaditeľom a hovorím, hej Matt, to ja mu mám ísť odviazať ruku. Máme stav v Bárne Mníchov a tu nie je nikto, kto by mu obviazal ruku. Neviem, čím to bolo, čo to bola za emócia. Ako keby na všetkých padla deka a báli sa o výsledok. Vtedy som akože aj ja kričal, aby sme im dodali, akože bojujte, fight, dajte energiu. Tréner im dodal energiu a v tomto akože tréner urobil kus dobrej roboty a fanúšikovia. Samozrejme, fanúšikovia dodávali energiu stále. Pomohlo to a na konci teda Noah Reynolds zlatou trojkou rozhodol. Finálový zápas s Levicami. Patrioti v domácej hale, výhoda domáceho prostredia. Hneď v úvodnej štvrtine im tam padali trojky. Čo ste v tej chvíli prežívali? Že jednoducho tie Levice od začiatku jednoducho mali navrch, ale potom to Prievidza zvrátila vo svoj prospech. Áno, ale skôr ešte ako prejdem k Leviciam, ešte doplním jednu tému. Nitra mala posledný útok. My sme mali k dispozícii faul. Takýchto situácií v basketbale je nesmierne množstvo. Každý Američan, ktorý príde hrať do Európy a dostane otázku, aký je rozdiel medzi európskym a americkým basketbalom, väčšina tých skúsených hráčov povie, že najväčší rozdiel je v tom, ako je vnímaná tá hra v Spojených štátoch a v Európe, že v Európe je viac kolektívna a viac sa musí šerovať lopta a tak ďalej, kde v Spojených štátoch je to viac o tom individuálnom talente a o tom hrajte ten one-on-one basketbal. Zároveň v Európe oni to volajú every single ball position matters. Na každej ball pozícii záleží. A na toto sme doplatili niekoľkokrát. Typický príklad, vy keď to pozeráte na streame alebo v televízii, tak vy to neviete pochopiť, ide hodiť o zem. Na Slovane my sme mali 2/4 sme mali možnosti využiť faul, nevyužili sme to ani raz. Takto sme prehrali s Nitrou štvrťfinále minulý rok, kde tréner si zavolal Jordana Johnsona, máme k dispozícii fauly, použij faul. Myslíte, že ho použil? Divák si myslí, že to je chyba trénera. Situácia. Nitra mala posledný útok. Nesmeli vystreliť. My sme mali k dispozícii faul. Tréner vrieskal na hráčov fauluj. Lavička kričala na hráčov fauluj. Diváci kričali na hráčov fauluj. Ja som vrešťal fauluj. Myslíte, že faulovali? A čo je najhoršie, tréner si zavolá toho hráča, poviem, počúvam, máme k dispozícii faul. Prečo ty nefauluješ? A on povie, hey coach, that was a good defense. Akože to bola dobrá obrana. A toto vidíte, že Garrett Murray sa hneď odkrví, hej, a go to hell with your defense. Akože chod do čerta so svojou obranou. Ja som ti kázal faulovať. Urob, čo ti kážem. Ale to sa nedie len nám. To keď sa pozriete, v semifinále sa to stálo Leviciam. To som normálne videl. Som myslel, že tréner Madzin vyskočí z kože. A logicky. A poslal tam do ihriska Chabana. Ale to nebola jeho chyba, samozrejme. Tam mal faulovať Pažický, ktorý mimochodom aj semifinále, aj finále myslel nejaký layup, ale v semifinále bol X-faktor. Akože tým, že podporujem aj slovenské reprezentácie, ja som bol nadšený z jeho výkonu a veľmi pomohol, ale v tomto prípade to bola jeho chyba, mal faulovať McKeitona, ktorý tú trojku s tým Clarksonom premenil. Toto je point, ktorý chcem poukázať, že a vy to neviete pochopiť, prečo tak je. Prečo keď vám kričím fauluj, tak ten hráč to neurobí v tom danom momente. A pre mňa je to inšpiratívne aj v mojom biznise, pretože som povedal Mattovi Hauferovi, ja mám pocit, že naši hráči, keby dokázali transferovať ten knowledge, tie pokyny, tie úlohy trénera aspoň na 50% do hry, my každého bijeme o 20, o 30. A on mi hovorí, ja to hodnotím, že my nie sme ani na 25%, ale nečakaj, že v Eurolige sú na 100. Sami tréneri Euroligy sa sťažujú na to, že vlastne tí najlepší to dokážu transferovať tak na 60%. Ja mám u seba vo firme v holdingu pocit, že u mňa je to tak na 10 a stále sa trápim tým, že ako ten transfer knowledge a úloh transferovať lepšie, takže toto je tiež pre mňa zaujímavé. Skočme do toho finále. Po väčšinu času Prievidza prehrávala a doťahovala. Tak aký to bol zápas vašimi očami? V prvom rade treba povedať, že každý ten zápas je úplne iný, špeciálne proti Leviciam. Prvý zápas, ktorý sme hrali doma, ja som čakal, že Faro Alihodžič by mohol robiť veľké problémy Bojanovskému. Bojanovský hral skvele. Čakal som, že Bonke Maring bude robiť problémy Mavajnovi. Mavajn vtedy, to bol jeho zápas. Zároveň aj Levice sú iný tím.
A pre mňa dušou Levíc bol Karius. Ja musím povedať, že jak ho Laco Garaj zohnal, namotivoval, stiahol, to ako hral, ako vystupoval. Pre mňa on bol dušou toho tímu, minimálne v tom zmysle, že každý súboj s ním bolel. Či to bolo v útoku alebo v obrane. On nevypustil jediný súboj. Vedel byť hrozbou zvonka, vedel byť hrozbou znútra. Vedel doskočiť, vedel ubrániť, vedel byť nepríjemný. Čiže každý ten zápas je iný. U nás doma to bol iný zápas. U nich, deň pred Vianocami, to bol zase úplne iný zápas. Doma sme ich porazili o 30, ale zase to bol úplne iný zápas. A teraz som čakal, že to bude iný zápas. Nečakal som, že trafia 6 trojok zo 6 v prvej štvrtine. Ja hovorím, dobre, klobúk dole, ale neverím, že to takto pôjde 4 štvrtiny. Mňa veľmi potešil Maroš Zelizňák v tom zápase. Urobil mi radosť, lebo Medhaufer mu veril, presviečal ma, aby sme ho vykúpili zo Slovanu, presviečal ma o tom, že je to dobrá investícia do budúcna. Maroš naplňa všetko to, čo sme od neho očakávali. Že je dobrý chlapec, je pracovitý, zapadol do tímu, odrobí si svoje, mal výbornú efektivitu a on a Nadže v podstate vymazali Mavajna. To nie je o tom, že zrazu Mavajn zabudol hrať basketbal. On hrá to, čo mu super dovolí. A oni ho vymazali. Na zápase sa bol pozrieť aj reprezentačný tréner Oliver Vidin a ja som sa po zápase Maroša pýtal na to, že či aj to bola nejaká extra motivácia ukázať sa pred trénerom, pretože aktuálne Maroš teda nefiguruje v reprezentačnej nominácii. Po zápase som sa aj vás pýtal, že čo tak vás najviac zaujalo a povedali ste to meno Maroš Zelizňák. Tak čo poviete k tomu, že jednoducho mal predsa len ešte väčšiu túžbu vyhrať, možno ako ostatní, lebo tam bol ten tréner a chcel sa mu ukázať, že a ja som tu a chcem do budúcna znovu zabojovať o nomináciu. Ja som krátko rozprával aj s reprezentačným trénerom, s pánom Vidinom, aj som mu poďakoval za tip, pretože aj jeho názor na Maroša Zelizňáka mi pomohol k rozhodnutiu ho doniesť do Prievidze. Povedal, je to dobrý chlapec, pracovitý chlapec, vy máte development program, pracujte s ním, aby mu tá lopta nevypadávala z ruky. Na konci dňa, keď sa pozriete, tak dneska mu lopta vypadáva menej z rúk ako Sageovi Tolbertovi. Áno, on sa zlepšuje, chytá sebavedomie, je pracovitý, všetko sa naplňa to, čo reprezentačný tréner Oliver Vidin mi povedal. Čo sa týka nominácie, ja nikdy nebudem ten, kto sa bude sťažovať alebo plakať nad tým, že nejaký prievidský hráč nie je v nominácii. Práve naopak. Mojou snahou je to využiť ako motiváciu. Keď Novák nebol nominovaný na zápas s Albánskom, áno, ďakujem, tak som sa na to pýtal pána Vidina a hovorím, coach, čo musí Novák zmeniť, zlepšiť, spraviť inak, aby ste o ňom uvažovali do reprezentácie? A ja tú informáciu získam a odovzdám hráčovi. Toto povedal coach, toto musíš zlepšiť, na tomto pracuj a hlavne premýšľaj nad tým, kto tam je miesto teba. Maroš, kto tam je miesto teba? Vy máš ho v lige. A to sa úplne Marošovi nepodarilo v zápase na Slovane. Pavelka mal výborný zápas, ja som rozprával s Radom Rančíkom, Slovan doma hral výborne, Pavelka zahral výborne. Rado Rančík povedal, že podľa neho Slovan zahral najlepší zápas, odkedy on je generálny manažér. A tu je napríklad len podotknem, že Julo Matušek nie je nominovaný do reprezentácie. Ja byť vo vedení Svitu, to posledné, čo urobím, že ho začnem viktimizovať. Rozumiete, že z neho spravím obeť. Jo, Julko, chudáčik, vieš, oni ťa nemajú rádi a kto vie tam, hej, a rodinkárstva. Neexistuje. Pretože vy ho ukrivdíte týmto spôsobom a s ukrivdenými ľuďmi sa nedá robiť. To je v momente, keď vy sa vyhovárate, sťažujete, obviňujete iných, tak vlastne vo vás rastie lúzerstvo. Julo Matušek je dobrý chlapec. Julo Matušek v minulosti nebol taký pracovitý, ako je teraz. Má výborné minuty, má výborné výsledky. Ja som s ním krátko rozprával na All Star. Podľa mňa by mal ísť do Spojených štátov, lebo je inteligentný, získaj vzdelanie, ďalej sa rozvíja v basketbale a keď skončí školu, potom sa ozvi a môžeme sa baviť o kontrakte. To posledné, čo urobte, že mu poviete, že niekto tam je miesto teba a neprávom a ty si tam mal byť a tak ďalej. Neexistuje. Julo, kto tam je miesto teba? Vy máš ho v lige. Ten istý pocit má Chlupis.
Chlupíc má pocit, že ja neviem, že Pospíšil je tam miesto neho. OK, fajn. Využite to. A toto v Nitre robia. Veď mu to ukáž na ihrisku. Hráli, a už si nepamätám, či to bola U20 alebo za Bčko a vymazal ho. Proti nám v U20 Chlupíc hral výborne, dal viac ako 40 bodov. Toto je pointa. Maroš, chceš byť v reprezentácii, hraj tak, aby reprezentačný tréner nemal inú možnosť, ako ťa tam nominovať a nikto to nebude spochybňovať, že si tam len preto, že ti to niekto vybavil, alebo že si s niekým kamarát, alebo že máš niekde otca. James Bishop, ktorý podpísal zmluvu do konca sezóny, sa stal MVP Final Four. V semifinále proti Nitre dal 18 bodov a vo finále proti Leviciam to ešte vygradovalo na 21 bodov. Vy ste spomínali, že dali by sa tam hľadať rôzne alternatívy na MVP, ale čo poviete na Jamesa a jeho výkony? Veľmi nám pomohol s adaptáciou Jamesa do tímu Joe Toussaint. Viete, ja to nemám rád, tieto múdrosti ľudí, ktorí si cez stream pozrú nejaký zápas a hneď sú múdri a hneď nám hodnotia a posielajú domov od hráčov cez trénerov pomaly po maséra. To sú trénerové slova, ktorí povedal, viete, vy toho hráča vidíte raz týždenne, ja ho vidím 2-krát denne na tréningu. To je prvá vec. Zároveň, tí hráči majú rôzne úlohy. A teraz sa vrátim, než prejdem k Bishopovi, k Joey Toussaintovi. Joe Toussaint, a to sme vedeli od začiatku, že to nebude úplne Teodošič. Hej? On nie je najlepší organizátor hry. Učíme ho to. Je druhoročiak, on je druhý rok v Európe. Vytiahli sme ho z fínskej ligy. Má telo, chceme, aby bránil, on je nepríjemný ako voda v topánke a to, čo chceme urobiť. A pre McGilla hrať 40 minút musí byť ťažké. A my chceme, aby sme na ňom vystriedali 2, 3, 4 obrancov, tak aby na konci zápasu tú úspešnosť mal podstatne nižšiu. Všimnite si, že vo finále sme ho dostali do foul trouble a bez Joea Toussainta by to nebolo možné. Keď sme mali veľké zranenia, Joe Toussaint poťahal a nastrieľal 39 bodov a sledovali ho v Grécku a dodnes ho sledujú tí agenti, pretože vy ako agent sledujete hráča nielen koľko vie dať bodov, ale ako sa vie adaptovať v tíme, či vie prijať rolu. Dayshon Smith nikdy nevedel prijať rolu. My sme boli presvedčení o tom, že Dayshon Smith má začínať ako 6. hráč z lavičky. To nie je o tom, že my protažujeme alebo že preferujeme Joea Toussainta na úkor Bishopa alebo Noaha Reynoldsa. To je úplne očividné. Každý tým to vidí, že my chceme byť tým, kde lavička je minimálne tak nebezpečná ako základná zostava. Preto Nigel Smith naskakuje z lavičky, preto Bishop naskakuje z lavičky, preto Noah Reynolds naskakuje z lavičky a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že pozrite si skorovanie lavičiek proti sebe vo finále proti Leviciam. Lavička Prievidze 46 bodov, lavička Levíc myslím 8-9. To je obrovský rozdiel. To je pointa. To nie je nič tajné, to každý tým vie, že toto je stratégia. Dayshon Smith to neakceptoval. Dayshon Smith mal obsesiu z toho, že on musí byť starting 5. Tým pádom sa nechcel baviť o tom, že ja hovorím, ale rozmýšľaj trošku, veď je úplne jedno v úvodzovkách, kto začína. Čo je dôležité, kto končí ten zápas a potom je dôležité, či ten tým vyhral. Viete, koľko hráčov v našej lige, a to nie je len v našej lige, ich vôbec nezaujíma výsledok tímu. Oni pozrú na tabulu a sledujú, koľko oni majú bodov. A tú hru veľmi často ovládajú agenti, ktorí ho do toho tlačia. Agenti volajú napríklad športovému riaditeľovi u nás, a prečo tento má toľko minút, a prečo tento to, a prečo tento má túto rolu, a prečo nemá viac loptu, a tak ďalej, a tak ďalej. Tam sú v zákulisí je veľké množstvo hier, kde ten agent žije vlastne z fíčiek za toho hráča. A je to v poriadku, veď na tom nie je vôbec nič zlé. Len vy musíte v tom tíme nájsť tú chémiu, to ekvilibrium a tak ďalej. A teraz dokončím. Levice mali vo finále 2 útočné fauly. Na koho tie útočné fauly boli? Na Joea Toussainta. To znamená, že my Joea Toussainta použijeme ako bulldoga na tých ich rozohrávačov, vyšťavíme ich a potom ich krásne Noah Reynolds s Jamesom Bishopom dokončia. Hej? To je stratégia, každý tým to vie, to nie je tajné. James Bishop. Veľmi nám s ním pomohol Joe Toussaint, ktorý ho zapracovával a pomáhal mu a komunikoval s ním a bol taký jeho ako keby garant, supervisor na začiatku. Neskôr Faro Alihodžič, ten nám poradil. A James je fan chlapec, aj keď jeho výraz tváre, niekedy reč tela, že on sa tak tvári, jak keby mu tam niekto ubližoval, alebo tam nechcel byť, ale vnútri on cíti niečo iné. A zároveň James Bishop tu chce zostať. A James Bishop nastrieľal 30 bodov proti Sportingu. Okamžite, to boli telefonáty, okamžite ho chceli stiahnuť.
a nám sa podaril majsterštyk, my sme ho fixli, zostáva do konca sezóny a on tu chcel zostať, cíti sa dobre v tom tíme, má šancu niečo vyhrať, on po sezóne si môže vyberať, rovnako ako McGill. McGill má koľko, 29-30 rokov? To on si bude takto vyberať ligy a vyberať platy. Hej? To vy ho tu nemáte šancu udržať. A James Bishop, čuduj sa svete, videli si, ako bránil? To je úplne iná obrana, ako predvádzal doteraz. To znamená, že nie len 1-1, on 1-1 vedel brániť, ale už postupne zapadá aj do toho systému pri tom preberaní, pri sledovaní toho spacingu, akože máme radosť. Pán Miller, keď ste vstupovali do klubu, tak asi ste neočakávali až takéto parádne výsledky. Hneď poviem to tak, že vo vašej premiérovej sezóne, lebo už minulej ste sa angažovali ako funkcionár, ale predsa len toto je taká prvá oficiálna sezóna pod vašim vedením a tie ciele, zisk slovenského pohára, tam je to odfajknuté, top 16, 8 finále v Európskom pohári FIBA, to sa splnilo, takže teraz už len ten ligový titul niekde svieti možno na papieri a želaní. Veľmi veľa gratulácií som dostal a ja som odpisoval niečo v tom zmysle, že nebuďme prehnane, že tie up and downy, tie up nemôžu byť až príliš up a tie downs nesmú byť príliš downs. Ale aj táto sezóna sú up and downy. Emócia v sobotu bola na úplne opačnom póle ako emócia v Bilbao. Hej. Emócia v Bilbao nebolo, ja som bol frustrovaný, bolo mi smutno, už keď som cítil, že tí diváci nám prajú, aby nám niečo padlo, hej, že vlastne vy zistíte, že na toto nemáte. Na toto proste nemáte. A to dokonca nás ešte boli k nám milí, oni nás fakt šetrili, my sme sa rozprávali s asistentom trénera Bilba a on hovorí, že že stiahli sme Javorského, lebo ten by vám nastrelal 40 bodov a akože sme vás trošku šetrili. Na druhú stranu, tie downy, tie ťažké zápasy, to je to, čo chcete, to z hľadiska európskeho vnímania reputácie klubu je to ďaleko dôležitejšie ako slovenský pohár. Skutočne. Oni to vnímajú ďaleko viac. Konec koncov v Európe všetci vnímajú za najväčšie prekvapenie európskeho pohára FIBA tejto sezóny, najväčšie prekvapenie BC Prievidza. To vám pomáha reputácii, agenti to vnímajú, úplne inak sa nám bude negociovať na budúci rok hráči a vôbec sezóna. To znamená, že vy získate tú skúsenosť a vy vďaka tej skúsenosti potom vlastne budujete tú mentalitu víťaza a vy keď máte skúsenosť s ťažkým zápasom, tak o to lepšie sa s ním viete vysporiadať v tých ťažkých situáciách v tom zápase. Konkrétny príklad, spomínate si, keď sme spolu rozprávali po zápase doma, keď sme hrali s Levicami. Ja som povedal, že mám veľký rešpekt ich práci, tam je vidno tie roky práce a zároveň Levice sú tým, ktorí tú mentalitu víťaza majú. My sme tým, ktorí tú mentalitu víťaza budujú. Levice není problém, keď prehrávajú. Oni stále vedia, že sa vedia vrátiť do zápasu a vedia to zvládnuť. A to nám ukázali, keď boli u nás. Teraz sme ukázali, že postupne sa nám naplňa tá mentalita víťaza, že sa nič nedieje, keď sme dole a boli sme celý zápas dole, že stále, ako sa hovorí, bič na konci plieska a my to vieme otočiť. Toto je dôležité. Ešte otázka aj k fanúšikom, pretože znovu ukázali, že sú perfektní. Znovu vytlieskali aj supera. Viem, že tam po zápase skandovali aj Levice a uznali tú kvalitu aj domáceho tímu v levickej hale. Čo poviete k tým výjazdom? Pretože naozaj bola to veľká podpora. Aj to bol taký X-faktor, prečo sa to podarilo a prečo znovu v Prievidzi oslavujete úspech veľký. Vnímam, že v Prievidzi je veľký hlad po úspechoch. A prievidský divák rozumie basketbalu, ono v podstate každého druhého, keď stretnete na ulici, tak má niečo spoločné s basketbalom. Čo je nebezpečné, prievidský divák veľmi často žije z tých slávnych 90. rokov. A tu si správame také historické okienko, keď som si to vlastne prechádzal a pýtal sa s pamätníkmi. A teraz vlastne predám to tak, ako som to kúpil, ale niektoré z tých vecí sú dostupné v dátach, že s čím to porovnávame. V 90. rokoch my sme mali trénera Vladasa Garastasa. Vladas Garastas
bol hlavným trénerom Sovietskeho zväzu na majstrovstvách sveta v 1990, kde Sovietsky zväz skončil druhý. Vo finále prehral s Jugosláviou. Za Jugosláviu vtedy hrali Dražen Petrovič, Toni Kukoč a tieto legendy. Željko Obradovič, Juraj Dovc, napríklad to sme videli na prievidskej palubovke ako trénera Pauku, tak on hral v tom týme, majster sveta. Vladas Garastas trénoval Sovietsky zväz. Až tretí skončili Američania s Kenny Andersonom, Alonzom Murningom a týmito hviezdami. Vladas Garastas doniesol svojich litovských hráčov, kde teda najviac vyčneval Darius Dimavičius, ktorého si potom zobral v 92. na olympijské hry za Litvu, kde skončili tretí, bronzový. Vladas Garastas následne ako svojho hráča, pretože v 1990. Oleg Meleščenko hral vo finále proti Juhoslávii na majstrovstvách sveta 23 minút, dal 11 bodov. Bol to hlavný rozohrávač Spartaka Moskva. Oleg Meleščenko sa pripravoval na olympijské hry, bol v top forme, bol už špičkový hráč, ale samozrejme vtedy bol ban na Sovietsky zväz, to znamená Sovietsky zväz vtedy nešiel na olympijské hry, vtedy sa to rozpadalo celé, ale Vladas Garastas ho doniesol do Prievidze. Kto bol hlavným majiteľom a sponzorom Baníka Cykel Prievidza? Jak si môžete dovoliť takéhoto hráča? Pretože viete, odkiaľ prišiel Darius Dimavičius do Prievidze? Zo Žalgirisu Kaunas. Oleg Meleščenko prišiel zo Spartaku Moskva. Jak si môžete takéhoto hráča dovoliť? Majiteľom bol štátny podnik Baník Cykel Prievidza. Keď je to raz štátny podnik, tak je to politický projekt. A ja len pre zaujímavosť poviem zase tak, ako som to kúpil. Oleg Meleščenko priletel do Viedne, tam ho čakala Mečiarová limuzína. Tá ho doviezla do Prievidze, on rovno z auta vyskočil a robili sa s ním fyzické testy. 12 minútovku zabehol viac ako 4000 metrov, čo je evidentné, že bol v top forme, v absolútnej forme. Ten chlap, keby išiel do Barcelony, tak tam hrá starting five. Prvý zápasom ja bol starší žiak, keď som ho videl na vlastné oči hrať proti bulharskému tímu, nejaký európsky pohár, tam nastrelal viac ako 60 bodov, ja myslím, že nastrelal 66 bodov. On bol neuveriteľný. To my sme všetci pozerali, že toto čo je. A teraz prievidský divák je zvyknutý na Dimavičiusa, je zvyknutý na Meleščenka, na týchto playerov, ktorí vlastne vtedy to boli tie slávne roky, kde my sme každého bili o 30, o 40. Potom prišli hráči, ale to je to, že neviem, ak si to správne pamätám tie cifry, tak Dimavičius bral nejakých 96 000 korún. Meleščenko viac ako 100, potom mu zdvihli na 150 000, s čím mal samozrejme Dimavičius problém, preto ja nechcem, aby hráči dnes vedeli o svojich platoch, koľko kto má, aby s tým nemali problém, aby sa to nerozpadlo ako Orlando Magic so Shaquillom O'Nealom a Penny Hardawayom, keď si závideli platy. A potom prišiel Miloš Babič. Miloš Babič bol draftovaný v NBA, hral za Cleveland a Miami a on príde do Prievidze a ten chlap vtedy bral $10,000. $10,000 nominálne, to nepočítam vôbec infláciu. $10,000 nominálne dnes v Prievidzi nikto neberie, ani náhodou. A potom prišiel Julo Michalík z Ohio State, ten bral 200,000 korún. To sú šialené čísla. Na dnešné pomery. To si môžete dovoliť, keď to je politický projekt zo štátnych peňazí, čo na konci dňa je z peňazí daňových poplatníkov. Problém je, že politický projekt nikdy netrvá večne. Politický projekt je vždy závislý od vládnúcej politickej garnitúry. To znamená, že to skončilo. Politický projekt sa presunul do Pezinka. Tam sa vyplácali šialené peniaze z verejných zdrojov. A preto ja nie som fanúšikom politických projektov. Preto držím palce projektu, ako sú Levice, pretože to je udržateľné a toto my musíme dosiahnuť v Prievidzi. Aby to bola udržateľnosť, to znamená vytvoriť koncept, vytvoriť systém zo súkromných zdrojov, tak, aby aj mňa v budúcnosti, keby zrazila električka v Bratislave, aby Prievidza prežila. Presunieme sa do Európy. Prievidza má za sebou posledné dva zápasy v 8 finále Európskeho pohára FIBA. Prehrá v Bilbao 51-93 a potom Labutia Pieseň a prehrá v Lisabone so Sportingom 73-92. V M skupine obsadila Prievidza s bilanciou 1-5 posledné miesto, ale boli to ohromné skúsenosti pre ten tím, naozaj veľká súdržnosť tímu, hoci tam boli prehry, ale proti favorizovaným celkom. Tak ako by ste v krátkosti zbilancovali to účinkovanie v pohárovej Európe v tejto sezóne? Bol to mimoriadny úspech. Bodka.
každý, kto to chce spochybňovať a mudrovať nad tým a čo a nemali ste tam čo robiť a na čo a áno, je to drahé. Vás vyjde jedna skupinová fáza 100 000 eur. To znamená, že my sme dnes over budget, predovšetkým preto, že sme postúpili do ďalšej fázy, čo nebol cieľ. Našim cieľom bolo postúpiť do základnej fázy Európskeho pohára. Postupne si chcete budovať to meno, ten kredit a získavať tie skúsenosti. A druhým cieľom bolo bojovať o slovenský pohár, dostať sa tam. Pre mňa bol splnený cieľ už tým, že sme boli vo finále. Ak by sme prehrali vo finále s Levicami, na ich palubovke, s ich tímom, s tým, čo predvádzali, že vám strelia 6 trojok zo 6 v prvej štvrtine, sa nikto nemôže hnevať, keby sme prehrali. To jednoducho. A aj tak sa podarilo vyhrať. To znamená, že to je všetko nad plán. A chceme byť vyzývateľom a bojovať o titul. Čo sa týka toho európskeho pohára. Vy keď nehráte v Európe, vy neviete, ako na tom ste. A ja chápem, že pre diváka z Rastočná alebo Sebedražia jeho nezaujíma PAOK a nezaujíma ho Bilbao a jemu záleží na tom, aby sme porazili Handlovú a neprehrali vo svite. Z dlhodobého hľadiska, z hľadiska toho, čo chceme dosiahnuť, že chceme mať tú európsku reputáciu, je oveľa dôležitejšie to, že sa nám to podarilo. Ako som to raz použil, taký príklad, že je to ako v role-playing game v hre, kde vy sa dostanete na tej mape niekde, kde ešte nie ste dostatočne vylevelovaní, ešte nemáte to brnenie, ešte tam nie ste skúsení, takže to logicky vy dostanete správa zľava v podstate v tej hre a zomriete veľmi rýchlo a musíte sa vrátiť naspäť, odkiaľ ste prišli a postupne sa levelovať. Aj tak si myslím, že sa podaril obrovský výsledok a ja to považujem za top 3 najväčších historických výsledkov BC Prievidza v rámci Európy a to bolo to víťazstvo doma nad Sportingom. Zároveň už som mal pocit, že niektorí ako keby čakali, že už dokážeme Sporting Lisabon porážať. Pozor, my ich môžeme poraziť a to si všetko musí sadnúť. A my nie sme pripravení ich porážať. A teraz len dám takú paralelu. Pred 3 rokmi sme v štvrťfinále play-off vypadli so Svitom. To znamená, Prievidza nebola schopná porážať Svit. Pred 2 rokmi v semifinále sme vypadli so Spišskou Novou Vsou. My sme pred 2 rokmi neboli schopní porážať Spišskú Novú Ves. Tak jak sme prišli na to, že zrazu budeme takto schopní porážať Sporting Lisabon? A bola to veľká škola, obrovská škola. A je to veľmi dôležité aj pre budovanie tých vzťahov. S Bilbao máme výborný vzťah. A veľmi, ako tam je vidno, že to už je veľkoklub. PAOK je veľkoklub. Ale teraz nám prišla od nich gratulácia k víťazstvu v slovenskom pohári. Aj od Európskeho pohára FIBA, od oficiálnej stránky. Takže aj to je naozaj, to svedčí o tom, že jednoducho tá Prievidza je taká vážená už v Európe. A nie úplne poviem, že vážená, ale vnímaná. Tak, vnímaná a poďme ďalej pracovať na tom, ako vy hovoríte, aby sme boli vážení, že povedia, tak pozor, hej, že Slovensko to nie je basketbalové San Marino, to nie je, hej, že nejaký trpazlík, to už začína byť seriózny súper, pretože Slovensko je trpazlík, povedzme si, ako to je. Jak sme my prišli na to, že teraz my prídeme do Sportingu Lisabon a teraz budeme akože vyhrávať? Jasné, že ma to bolelo, jasné, že som trpel v 3. štvrtine, tá 3-minútovka hluchá, ale to sa deje aj v úvodzovkách, ako môžete hovoriť, aj v lepších rodinách sa to stane, hej? Aj väčšie týmy majú hluché momenty. Učíme sa, aj takéto zápasy nám pomáhajú. Potom vy prídete domov a vyklepete v Handlovu o 30, ako keby sa nič nedialo. A moja otázka je, keby Handlova hrala so Sportingom Lisabon, ako by to dopadlo? A ešte dám jednu paralelu. Hokej nehrá európske súťaže. Hokejové kluby nemajú poňatia, ako sú na tom v porovnaní s Európou. Ako by dopadla olympiáda, keby to bolo bez chlapcov z NHL. To sú kľúčové veci, čo si treba povedať. Zoberme si hádzanú. My sme 3. tím ligy a porazili sme doma Sporting Lisabon. Ak by 3. tím ligy hádzanej hral proti Sportingu Lisabon, ako by to dopadlo? 3 bodky. Nech si na to každý odpovie sám a zamyslí sa. Od nášho posledného nahrávania ste mali za sebou naozaj ďalšiu porciu ligových zápasov. Najprv prehra vo Svite, potom domáci jasný triumf v derby nad Handlovou, v zápätí výhra o 27 bodov nad Levicami a potom prehra v Bratislave so Slovanom. Zdá sa, že sú tam nejaké také nekonzistentné výsledky. Čo na to poviete? No áno, sú nekonzistentné, vyplýva to z mladosti a neskúsenosti toho tímu, ale áno aj, z toho sme nešťastní, ale áno, deje sa to. Ja si myslím, že 3 zápasy sme prehrali, pretože naši hráči podcenili supera. Napríklad Svit jednoznačne podcenili. Tam ste to videli, že tam je viacero vecí. Jedna z vecí je, nesmú naši hráči uveriť tomu, že to vyhrajú len talentom, len skillom,
a ofenzívne. Neexistuje. Toto nie je naša identita. My musíme brániť. My sa nemôžeme teraz hrať a prestrieľavať so Svitom a prestrieľavať sa so Slovanom a hrať nejaký run and gun, divoký basketbal a poďme teraz si ukázať, kto trafí viac trojok. Toto my nemôžeme hrať. Toto nie je naša identita. To v momente, keď to začnú hrať, tak my na to doplatíme. V súčasnosti považujem, ja tak hodnotím, že 4 zápasy v lige sme nemali prehrať. A to sme mali jednoznačne vyhrať. Jeden z nich je ten vo Svite. Mrzí ma to, nešťastný som z toho bol. Nemôže nám jeden hráč dať viac ako 30 bodov. Ale to zase, hej, že ja nechcem menovať jednotlivých hráčov, ale tam zlyhali jednotliví hráči a to je na trénerovi, aby to odstránil. Aby s tým vedel pracovať. Na Slovan hral výborne. Tam akože oni trafili, mali viac ako 50% úspešnosť za 3, hrali kolektívne. Ja som takto Slovan tohto sezónnej edícii ešte nevidel hrať. Preto ja som pogratuloval športovo Radovi Rančíkovi, povedal som famózny výkon, Pavelka hral dobre, on hovorí, že najlepší výkon, odkedy on je GM, ja tvrdím, že najlepší ich výkon. A pozor, Slovan netreba podceňovať, na papieri majú kvalitu, to sú nabombení hráči, hej, že ktorí majú aj tie platy tomu zodpovedajú. Zároveň myslím, že keď my sme vyhrali v Handlovej a doma prehrali so Slovanom, tam obrana bola fajn, ale tam, keď vy netrafíte bazén, to neviete nič urobiť. To bolo nešťastie. Ja som to so synmi pozeral v zahraničí a tam, to hovorím, to už keď Faro Alihodžič dvakrát spod koša nedal do prázdnej, hovorím, dneska už nič. Už toto už sme prehrali a z tohto už nič. Je to inkonzistencia. Prvé, sme mladý, neskúsený tím. Druhé, vy sa nestíhate analyzovať jeden zápas a už idete do ďalšieho. A teraz sa ukáže, kto má s tým akú skúsenosť, pretože my ideme od začiatku sezóny takto. Že rovno z lietadla skáčete na palubovku a teraz Marec bude nabitý. To bude akože March Madness pre nás, lebo my budeme hrať 3 zápasy týždenne a vy nestíhate analyzovať jeden zápas a vy už v lietadle do spoločného chatu si posielate scouting report na ďalšieho súpera, na ďalších hráčov súpera a musíte sa za jazdy pripravovať. Takto náročné to je. A potom samozrejme to podcenenie. Nemôže sa predsa stať, toto čo sa tento víkend stálo v nemeckom pohári, že doma Bayern Mníchov prehrá s Bambergom. To sa nemôže stať. Jak je možné, že sa to stane? Bamberg má deň, Bayern ho nemá a Bayern samozrejme podcení. Takže aj v iných tímoch sa to deje. Spomínali ste ten Bamberg, tak gratulujeme aj Tonovi Gavelovi, že sa mu podaril naozaj ďalší husársky kúsok a stal sa s Bambergom držiteľom nemeckého pohára. Zmieňovali ste Fahra Alihodžiča, ktorý v klube skončil, zamieril do Spojeného kráľovstva do týmu Sheffield Sharks, tak pár slov ešte k nemu, pretože určite fanúšikovia v Prievidzi si ho obľúbili. Bolo ťažké, aby ho klub udržal, alebo jednoducho boli tam nejaké dohody, aby odišiel? Boli to dohody. Tam tu treba povedať, že tu nezlyhala ani jedna strana, to proste od začiatku taká dohoda bola. Treba povedať, že Faro Alihodžič má veľmi blízky vzťah s našim trénerom Garethom Murray. Faro Alihodžič je výborný chlapík, výborná povaha, je skvelý profesionál a on vlastne chcel skončiť s basketbalom. A uvažoval nad tým, že teda skončí, že už tých rokov je veľa a už predsa len on má mladú rodinu, jemu tá rodina chýbala, oni často za ním chodili do Prievidze. Faro zaakceptoval ponuku. Tá ponuka bola, poď nám prosím ťa pomôcť s pohárom, máme mladých hráčov a potrebujeme odohrať Európu. A on hovorí, OK, prídem, pomôžem vám. A tá najväčšia práca bola v šatni, na tréningu. Keď sa prídete pozrieť na tréning, tak on tam mal príhovory k hráčom, usmerňoval ich, vychovával. Noah Reynolds mu môže byť syn. Hej, to znamená, že tam on odrobil tú neviditeľnú prácu skvelú, kde bol pravou rukou predĺženého trénera. To neznamená, že tréner mu počas zápasov niekedy nevyčítal, že aj oni mali výmeny, ale nikdy nespochybnil autoritu trénera. Faro nám pomohol aj pochopiť mentalitu niektorých chlapcov v šatni. Pomohol im pochopiť to, čo po nich tréner chce a čo to má priniesť. On nám pomohol pochopiť, že akým spôsobom komunikovať a pracovať s Jamesom Bishopom a ako sa nám môže podariť ho fixnúť a že James tu chce zostať.
Ja som ho pozval na obed. Keď teda sme vedeli, že už je koniec, tak som ho pozval na obed. Jemu sa veľmi páčilo v Prievidzi. On sa pozná s tými hráčmi, on si volal s Denisom Krestininom. A aj to je zaujímavé vidieť, že ako sa zlepšili pomery v Prievidzi, kde povedal mu súčasné podmienky, ktoré má, ukázal mu byt a Denis Krestinin mu hovorí, počkaj, ja sa nesťažujem, v Prievidzi boli dobré podmienky, ale teda takýto byt som nemal. Tí hráči, agenti, oni sa rozprávajú medzi sebou. Keď ten hráč sa rozhoduje, či pôjde do vášho klubu, on zavolá x ďalším hráčom a spýta sa, máš tým skúsenosť, poznáš tú ligu, poznáš ten klub? A pre nás je veľmi dôležité, že Faro o nás rozpráva len pozitívne. On tvrdí, alebo teda nám hovoril, že hráči majú radi trénera, veľmi ho rešpektujú, radi pod ním hrajú. Je veľa hráčov, ktorí nechcú hrávať pod trénerom, pod ktorým chcú. Aj to sú dôvody, prečo oni odchádzajú z tých klubov a radšej zaakceptujú podmienky niekde inde. A Faro získal novú energiu pre basketbal v Prievidzi a povedal, ešte neskončím, ešte idem teda do Sheffieldu, on už bol predbežne s nimi dohodnutý, pritom oveľa lepšie podmienky mu ponúkali v Rakúsku. Tam je vidno, ako ten trh je v súčasnosti náročný a ťažký. Vy neviete zohnať hráčov a neviete zohnať peťky. Neexistujú. A keď sú, tak sú nesmierne drahé a vždy je tam nejaký problém. Pán Miller, pred podcastom ste zmieňovali aj trénera Gareta Murrayho, ktorý si teraz teda odišiel, keďže sa blíži reprezentačná prestávka, oddychnúť na chvíľku aj domov do Spojeného kráľovstva, ale zmieňovali ste veľkú novinku, tak myslím si, že fanúšikov Prievidze to intenzívne zaujíma. V prvom rade treba povedať, že v Prievidzi chceme nastaviť filozofiu, identitu, koncept. A veľmi ťažko sa buduje koncept, keď vy sústavne budete robiť zmeny. Ani hráči to nemajú radi, aj keď niektorí diváci si myslia, že tak sa to robí, ten management. No nerobí, to sa tak nerobí. Hej? To nie je pokazený jogurt v chladničke, ktorý chytím, vyhodím a kúpim si druhý. Hej? My musíme rozmýšľať aj niekoľko ťahov dopredu. Gary Kasparov videl 13 ťahov dopredu. Niekedy by stačilo, keby divák videl aspoň 2. Hej? A vidíme v lige, že niektorí nevidia ani jeden. Že proste ja si neviem predstaviť, že my by sme vyhodili trénera, zistíme, že nemáme náhradu, no tak Marek Jaš bude trénovať teraz. To si neviem predstaviť. Nehovoriac o tom, že Gareth Murray a Matt Haufer, a to som im takto povedal, keď som s nimi sedel, keď sme sa vrácali z Bilbao, som presvedčený o tom, že ani oni nie sú ešte vo svojom prime. Aj oni získavajú skúsenosti, aj oni sú na vzostupe, oni sa zlepšujú. Keby oni dvaja boli s ich kapacitami, s ich kvalitami, s ich znalosťami, s ich prístupom v prime, tak si ich Prievidza nemôže dovoliť. A znova sa vrátim k filozofii, to, čo som vysvetľoval, čo mám z finančného biznisu, že my vlastne chceme podhodnotené aktíva, že Noah Reynolds je budúca hviezda európskych paluboviek. A my ho vieme skapitalizovať, samozrejme s rizikom, pretože je rookie, je nováčik, s rizikom, zároveň teda mal to zranenie, toho veľmi pribrzdilo. Ale videli ste niekedy v európskom pohári frajera, ktorý trafí 9 trojok z 9? Ja som to v živote nevidel, ja myslím, že dokonca takúto bilanciu nemá ani Stephen Curry. To okamžite obletelo Európu a ja vám garantujem, že keby sa nezranil, tak už ho v Prievidzi neudržíme. To je na betón. Proste to okamžite rezonovalo. A teraz čo tým chcem povedať? Tým chcem povedať, že my sme si stanovili filozofiu, stanovili sme si koncepciu a identitu a na tom pracujeme. A to je jasný plán. A ja sa nemôžem rozhodovať na základe jedného timeoutu, ja sa nemôžem rozhodovať na základe jedného zápasu a na základe nejakých frustrovaných komentárov a niekoho, kto sedí doma za streamom a nekúpi si ani merch. Hej? To znamená, že to rozhodovanie sa funguje úplne inak. Ja vám poviem, že prečo chceme v Prievidzi Gareta Murrayho. Chceme v Prievidzi Gareta Murrayho preto, lebo poprvé má veľkú skúsenosť ako hráč. On bol 2-krát na majstrovstvá Európy, hral to na vysokej úrovni. My podceňujeme, Škót, neviem čo. Počkajte, akože kto sme my? Kto sme my, Slovensko? My, basketbalová, my sa tu mlátime s Albánskom a Kosovom v predkvalifikácii. Tak kto sme my, aby my sme sa povyšovali nad iné krajiny? To je jedno, že Škót, on je súčasťou Veľkej Británie. Oni hrávajú napríklad hry Commonwealthu, čo väčšina ľudí na Slovensku ani netuší. Hej? To sú hry Spojeného kráľovstva, kde napríklad hrajú proti Kanade. Oni hrajú proti Austrálii. Oni hrajú proti tímom
s ktorými my si nevieme ani predstaviť, že by sme sa postavili na jednu palubovku, nie ešte s nimi hrali. Čiže on vie, ako sa hráč cíti. On rozumie hráčom, vie s nimi pracovať. Hráči ho rešpektujú. Zoberte si Dalibor Hlivák. Dalibor Hlivák je matador slovenských paluboviek a už zažil všeličo. Hej? A teraz ten tréner vám prejavuje dôveru, ten tréner vás zlepšuje, ten tréner vám dôveruje, ten tréner s vami vie komunikovať. Pre nás je to veľká výhoda, že on je native speaker. To je obrovská výhoda. Kevion Taylor a Lucas Milner, napríklad to mám od športového riaditeľa, mali veľké výhrady a veľmi sa sťažovali, že v šatni dostávali od trénera F-words spôsobom neprimeraným. A ich sa to veľmi dotýka. Vy musíte citlivo zvažovať, akým spôsobom s tými Američanmi napríklad komunikovať. Akým spôsobom použiť to F-word, keď už je použité. Je veľký rozdiel, keď ja vám poviem, nerobte hlúposti. A je veľký rozdiel, keď vám poviem, ste hlupák. To je veľký rozdiel. A toto nedokáže väčšina trénerov, ktorí majú problém s angličtinou a nie sú native speakery, toto nedokáže rozlíšiť. A ešte jedna dôležitá vec z psychológie. Slová, ktoré používate v cudzom jazyku, vám nespôsobujú tú istú emóciu ako váš materinský jazyk. Vám nespôsobujú. Hej, že napríklad, keď si vezmete už len čeština, mnohé vulgárne výrazy Česi vnímajú a majú s tým spojenú úplne inú emóciu, ako máme my Slováci. Nehovoríme o Talianoch, Španieloch alebo o Američanoch. My z toho môžeme mať zábavu, ale toho Američana sa to môže dotknúť. A Gareth Murray veľmi citlivo používa, možno divák sem tam započuje niekde v nejakom timeoute, že použije F-word, ale používa ho tak, aby neútočil na dôstojnosť hráča. Toto je veľmi kľúčové. Rozvíja nám hráčov, zlepšuje nám hráčov, tí hráči pod ním chcú hrať a Gareth Murray je jeden z dôvodov, prečo môžem ubezpečiť divákov, že ak sa niečo mimoriadne závažné nestane, tak do konca sezóny odohráme s hráčmi tak, ako ich máme. Že sa nám nestane, že nám posledný deň prestupového obdobia zrazu napíše agent správu, ako to napísal Lacovi Garajovi do Levíc, že odchádza, musíč. Že sa nám nestane, ako McKeithen dohral slovenský pohár v Komárne a už ide preč. Hej? Ja vám poviem, akého trénera nechcem v Prievidzi. Nechcem trénera, ktorý si myslí, že je viac ako klub. To nechcem. Nikto nebude viac ako klub. Zároveň nechcem trénera, s ktorým boli akékoľvek podozrenia v minulosti, a to je pre mňa tiež novinka, to ja sa musím naučiť ako nováčik, so stávkovaním. Že niekto bol prešetrovaný v súvislosti so stávkovaním, neexistuje. Ja nie som na súde, ja nepotrebujem dôkazy, mne stačí podozrenie, s takým človekom ja nechcem mať nič spoločné. Nechcem trénera, ktorý klame. Že niečo povie hráčovi a urobí niečo úplne iné, že si z hráčov robí dobrý deň, alebo že si robí dobrý deň z vedenia. Nechcem trénerov, s ktorými je sústavná nejaká dráma. Každý druhý týždeň ja budem riešiť, či on sa tam pobije s údržbárom, alebo proste sa háda s niekým a sústavne, to je ako slovenské palubovky sú plné týchto drama queens. Neexistuje. Ja nepotrebujem drámu, ja som nevstupoval do basketbalu preto, aby som sa s niekým hádal, s niekým dohadoval, s niekým si nadával, alebo bol v konflikte. Ani náhodou. To sú všetko veci, ktoré nechcem. A toto krásne funguje. My sme sa na tom dohodli ešte pred pohárom. Ja sa nebudem rozhodovať na základe jedného zápasu, tak ako sa v biznise nerozhodujem na základe jedného týždňa, jedného mesiaca alebo polročného výsledku. A my sme sa pred slovenským pohárom ústne dohodli s Garethom Murraym na predĺžení kontraktu aj na budúci rok. Mám z toho veľkú radosť, teším sa z toho, pretože treba si uvedomiť jednu zásadnú vec, tak ako dostávajú ponuku hráči. Nemyslíte si, že nedostávajú ponuku tréneri. Gareth Murray je mimoriadne úspešný tréner s tímom, ktorý nevedel poraziť pred 3 rokmi ani Svit, je dnes tým, ktorý je medzi poslednými 16 v Európe, vyhral slovenský pohár. Všetci vedia, že náš rozpočet sa nemôže merať s rozpočtami zahraničných tímov a tým pádom tie ponuky dostáva logicky aj Gareth Murray. Fanúšikovia Prievidze mali možnosť posielať otázky a treba povedať, že naozaj prišlo ich obrovské množstvo, viac ako 60, takže zodpovieme si nejaké 2-3 ešte v tejto epizóde a potom mnoho aj v bonusovom materiáli. Tá najzásadnejšia otázka, ktorá sa opakovala naozaj najčastejšie, sa týka stabilizácie kádra, či ešte príde nový hráč a prečo vždy po sezóne odídu dobrí hráči, prípadne
či sú podpísaní už nejakí cudzinci z aktuálneho kádra na ďalšiu sezónu BC Prievidza. Myslím, že už sme si to vysvetľovali v nejakom podcaste, ale zopakujem. Lebo to je legitímna otázka. Ja som tieto isté otázky mal, keď som vstupoval do basketbalu, som tomu nerozumel. Oceňujem, keď sa ľudia pýtajú. Ja to oceňujem, pretože nevedieť je stav. Nechcieť vedieť je postoj. A mňa fascinuje, koľko ľudí v basketbale, ktorí to robia celý život, nechcú vedieť. Oni majú názor, jak Nora Mojsejová na všetko a vlastne obviňujú, sťažujú sa, hneď majú na všetko riešenie, čo samozrejme nefunkčné. A vôbec nechápu tie reálie, vôbec nechápu, ako to funguje. A toto je veľmi dôležité si vysvetliť, že dnes tú hru ovládajú agenti. Dnes vám agent nedovolí hráča podpísať na viac ako jednu sezónu. Nedovolí. Plus tam chce mať... Treba si uvedomiť, že klub má iný záujem, ako má agent, ktorý zastupuje hráča. To neznamená, že vy ste v konflikte, ale máte iné názory a je to taký trošku súboj. To znamená, že to si treba uvedomiť, že koľko takýchto negociácií, jednaní ten Matt Haufer musí mať a koľko plánov B. Napríklad mne to vysvetľoval, že aby my sme sa dostali k rozohrávačovi, tak veľmi často on si urobí zoznam hráčov, o ktorých má záujem, ktorý musí presne sedieť profil. A toto je jedna z vecí, čo Matt Haufer hovorí, že mu veľmi vyhovuje spolupráca s Garrettom Marrym, pretože Garrett Murray vie veľmi špecificky definovať, akého hráča chce. To nevie každý tréner. Matt Haufer mi povie, ja som robil s trénermi, ktorí mi povedali, no čak to nie z niekoho dobrého. To je čo? To je čo dobrý? Čo chceš po mne? Akože čo má spĺňať? Aké parametre? Garrett Murray chcel presne tieto parametre. A zase sa vrátim k tomu, že tie nuancy, prečo Garrett Murray ho chceme a prečo je dobrý. Nigel Smith bol presne definovaný typologický hráč, ktorý musí sedieť, ešte pozor, to veľmi dôležitej tabulky, a to sú peniaze. Vy si môžete vybrať hráča, a to sa mi stalo v Las Vegas, som si vybral hráča, hej, a sa Garrett Murray sa spýtal, že či žijem akože v Dreamlande, hej, že ten frajer stojí 30,000 plus. Ja hovorím, aha, ok, tak sorry. To znamená, že to vám všetko musí sadnúť. Parametre a ešte vlastne tá cifra. A zoberme si Nigel Smith. Nigel Smith, sme šťastní, že zostal do konca sezóny, on tu chce zostať, ale my sme na ňu dostávali 2 ponuky denne. Mm-hmm. To zase, to pozor, to není zadarmo. Hej? To je, uvedomte si, že Nigel Smith v druhej fáze Európskeho pohára FIBA bol najlepšie blokujúci hráč. Mal viac blokov v priemere na zápas ako Hlinason, islandský reprezentant za Bilbao. Tých top 5, kde on je prvý, sú všetko hráči, ktorí zarábajú 20,000 mesačne plus. Zároveň Nigel Smith je tretí v efektivite medzi všetkými hráčmi druhej fázy Európskeho pohára FIBA. Tých 5, ktorí sú vyhodnotení, a on je tam tretí, to sú všetko frajeri, ktorí zarábajú 20-25,000 plus mesačne. On tam je jediný, ktorý je výrazne podhodnotený medzi nimi. To je Keith Jordan. Keith Jordan u nás bral, 2,5 a teraz berie 15 v Azerbajdžane a zase pôjde ďalej. Nigel, to budú násobky, čo mu budú ponúkať v budúcom roku. A teraz máme tie násobky. Keď diváci prídu a položia mi takto na stôl 150,000, tak dáme ponuku Nigel Smithovi, že teda túto diváci si vás prajú, donesli 150,000 na stôl a proste poďme jednať. Hej? Keď hráč nehrá dobre, tak vy ho vlastne nechcete. Nie je o neho záujem. Keď hrá výborne, je o neho obrovský záujem a ono zase tak ten trh funguje. Vy to musíte vnímať, že ten trh funguje spôsobom, že tí silní a bohatší lovia u tých slabších, chudobnejších. A z ich pohľadu my sme slabší, chudobnejší. My nemáme na to, aby sme v budžete a v platoch súťažili s Grékmi, Španielmi, Azerbajdžanom. Ja nepodnikám v energetike, ja nemám na záhrade ropu. S Nemcami a tak ďalej. Ale takisto sa chováme my. My ťaháme z tých lacnejších líg, napríklad Nigela Smitha sme stiahli z Fínska. Joea Toussainta sme stiahli z Fínska. Treja Thomasa sme stiahli z Gruzínska. A pre nás sú to tie slabšie týmy, že aj my sa tak chováme. To znamená, že mne je to ľúto, ja by som to chcel, ale basketbal nie je futbal. A toto sa nedie len nám, to sa deje v celej Európe. Partizan Belehrad si nechá len Željka Obradoviča a vystrieda to úplne všetko a na konci dňa sme zistili, že ani Željka si nenechali. Čiže my máme podpísaných Slovákov, my chceme, radi by sme, ale oni hrajú tak dobre, že vlastne my na to nemáme šancu. A tým pádom my akože chceme postupne navyšovať budget, ale nie tak, že
že ja neviem, z 800 000 teraz ideme na 3,5 milióna a môžeme si ich dovoliť a udržať. Kde ich vezmeme? Donesú nám to diváci? Donesú nám to štamgasti, čo mudrujú spoza výkladu pri pive? No nedonesú, no tak musíme pracovať s tým, čo máme. To znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa naši hráči dostanú do ďaleko lepších líg, budú zarábať obrovské peniaze v porovnaní s tým, čo majú dnes. A my musíme si odrobiť ten job, že po sezóne okamžite Matt Haufer začína pracovať, plánujeme výjazd do Las Vegas a hľadať nové skvosty, nové talenty, nových Nudge Smithov, Keithor Jordanov a Noahu Reynoldsov. Poďme na ďalšie otázky a skúsme možno tie odpovede trošku skrátiť, lebo naozaj aj v tom bonusovom materiáli tých otázok bude dosť. Jeden z divákov sa pýta, že by chceli dať dceru na basketbal, mala 3 roky, ako by mali postupovať a či je v Prievidzi rozvojový program pre dievčenský basketbal. Je rozvojový program, otvorili sme ho v tomto roku, máme 3 dievčenské tímy. 3 roky je celkom zavčasu. A mne to trošku pripomína jeden príbeh z golfu, ale ste chceli stručne. 3 roky je zavčasu. My ale už vieme pracovať so škôlkarmi, kde robíme v tých prípravkách všeobecné pohybové prípravy, ktoré majú zameranie na rozvoj koordinácie tela, máme výborné atletické trénerky, tak aby sme deti naučili behať, skákať, správne došlapovať, aby sme sa vyhýbali zraneniam, vyhýbali opotrebovaniu klbov a tak ďalej. To najlepšie možné riešenie je, a teraz poviem príklad, ako my sa chceme porovnávať už len s Islandom, čo sa týka výsledkov športových, alebo s Norskom, čo sme teraz videli na zimných olympijských hrách, keď tam 90% detí športuje. A oni robia všetky športy na začiatku. Oni behajú, skáču, robia rôzne športy, majú z toho zábavu a potom neskôr sa špecializujú. Na Slovensku 70% detí nešportuje. To znamená, že máme dievčenské družstvá, máme dievčenskú sekciu, budeme radi, aj keď treba vnímať, že 3 roky je celkom zavčasu. A otázka ešte, ktorá je v takej teoretickej rovine, ak by Prievidza sa prebojovala do hlavnej súťaže Ligy majstrov alebo absolvovala by kvalifikáciu, ale naozaj, že berme to tak, že ak by sa dostala Prievidza do Ligy majstrov, tak či by to bolo podobný scenár ako v prípade Levic, že by musela hrať v Bratislave, teda aké sú kritériá týkajúce sa infraštruktúry pre FIBA Champions League? Pozrite sa so všetkou pokorou, my tú ambíciu máme samozrejme, to je dlhodobý plán. My dlhodobo chceme byť tým, ktorý rovnako ako sa to podarilo Leviciam, čo je úžasný výsledok. Už len to, že sa tam prebojovali, je skvelé a dokonca hrali výborne a urobili veľkú reklamu slovenskému klubovému basketbalu. My to chceme rovnako. Chceme to. Ale rovno môžem povedať, že ja som mal sedenie s vedením mesta, doniesol som im podklady, aké sú regule FIBA na Champions League. To nie je náhoda, že to je Champions League, milionárska súťaž. Oni majú regule, oni to nechcú hrať na dedinách a sú úplne iné požiadavky na facilitu ako na FIBA Cup. A pozrite sa, ja som presvedčený o tom, že stav, ktorý je, čo sa týka haly, je neudržateľný. Je otázka času, kedy to proste niekomu padne na hlavu, či sa to vedeniu mesta páči alebo nie. Preto staviame tréningovú halu, tak, aby sme poskytli našim hráčom zlepšovanie sa, poskytli akadémii zlepšovanie sa. Ja chcem, aby keď to bude stáť, aby každý týždeň, každý víkend tam boli mládežnícke turnaje. A zároveň je to plán B. To znamená, či to niekto chce alebo nechce, bude raz musieť tú halu buď zbúrať a postaviť na novo, alebo kompletne rekonštruovať. A tým pádom už dnes pripravujeme plán B, kde emergency odohráme 1-2 sezóny, s tým, že vlastne tá hala nespĺňa, že nič. Ona už hala Gopaz Arena je trošku na výnimku, lebo tie regule sú šialené. Čo všetko tam musíte mať? Press conference room, taký room, onaký room, to sú ako veľké zásadné veci. Na druhú stranu, ja si myslím, že Leviciam to neublížilo. Keď vypravíme fanbusy do Bratislavy, tak vieme doniesť veľké množstvo divákov, tak ako to urobili Levice, ale zároveň Leviciam sa podarilo pritiahnuť fanúšika, ktorý by inak do Levic neprišiel. A ja som tam chodieval na tie zápasy, ja som tam videl majiteľov firiem, generálnych riaditeľov, top management, zároveň si tým Levice zvyšovali šance na sponsorship.
A dokonca tým, že to vysielala Nova a bolo to cezhranične, tak sa im podarilo podpísať sponzora, pre ktorého to bolo dôležité, aby to bolo cezhraničné. Takže nie, v súčasnosti Prievická hala nespĺňa nič v súvislosti s Champions League. Uzavrel majiteľ BC Prievidza Jan Miller. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. No a ďalšie vybrané otázky od fanúšikov si zodpovieme v bonusovom materiáli, ktorý nájdete v aplikácii. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.